Čau, zmiňujeme, vítejte u mojho dnešného videa. Čo bude? 10 faktov o mne. Bum! Prvý fakt je... ako sa volám? Volám sa Daniela Sobkovičová. Snad to už viete. Kde bývam? Bývam v Krompachoch na Slovensku. Ako ste už mohli zistiť. Tretí fakt, to je moja Derka, Queen, teda je Ahmed. Ďalší fakt je to štvrtý, že mám moc rada plávanie, že moc mám rada korčuľovanie, naladí aj v lete, že mám moc rada futbal, aj keď sa to nezdá, že som tvoja hviezda, bam! Potom mám... Dobre, tak ideme ďalej. Chodím na ZŠ Zemanskú a som štvrtáčka. Takže to piatý fakt. Šiestý. Siedmý fakt je, že mám 10 rokov. Osmý fakt, že mám 4 najlepšie kamošky na... No ale jedné na druhom. Prvé Deria. No, prvé miesto Deria Ahmed, druhé Natália Pavlova, tretie Ladislava. A potom... Neviem už kto. Ďalšia otázka. Ďalšia, pardon. Mám jedného brata. Ďalší fakt, mám dve babky a jedného detka. Ďalší fakt, mám jednu tetu, jednu... Či nie. Dve tety. Štyroch hujoch. Jednu prababku. Jednu sesternicu. A jedného bratranca. A pre toto video by to bolo všetko, tak sa učím s vami. Majte sa fantasticky!